Poznáte to. V pravidelných intervaloch sa pri nádobách na odpad začnú hromadiť predmety, ktoré sa do nich nezmestia. Jedná sa o objemný, respektíve nadrozmerný odpad a zahŕňa veľkorozmerné predmety, ktoré sa stávajú nepotrebnými, ako napríklad nábytok, madrace či stoličky. V roku 2023 vyprodukoval jeden obyvateľ Slovenska v priemere takmer 30 kg objemného odpadu, čo predstavuje pre celé Slovensko takmer 160 000 tón. Vzhľadom na povahu tohto odpadu je jeho recyklácia problematická. Miera jeho skládkovania sa dlhodobo pohybuje nad 80%. Preto je potrebné najmä predchádzať jeho vzniku. Jednou z možností, ako predchádzať vzniku objemného odpadu, sú reuse centrá. Tie slúžia na to, aby sa veci, ktoré jedna domácnosť už nepotrebuje, nestali odpadom, ale aby naopak našli uplatnenie v ďalšej domácnosti. Takéto centrá už fungujú napríklad v Bratislave a Trnave a môžu byť zriaďované aj v ďalších mestách. Nepotrebný nábytok sa dá renovovať alebo kreatívne upcyclovať, teda vyrobiť z neho poličky, črepníky či záhradné dekorácie. Zo starej vane či umývadla sa môže v záhrade vytvoriť vyvýšený záhon alebo jazierko. Predaj alebo darovanie nábytku cez online bazáre je ďalšou možnosťou, ako mu predĺžiť život a predchádzať vzniku odpadu. Pred zaobstaraním si nového nábytku zvážte možnosť nákupu z druhej ruky. Tento prístup znižuje našu environmentálnu stopu, keďže nový nábytok znamená ďalšie negatívne environmentálne vplyvy. Starší nábytok sa dá tiež jednoducho zrenovovať. Často postačí oprava, prebrúsenie a nový náter, aby nábytok slúžil ďalej. Pamätajte, že najlepší odpad je ten, ktorý nevznikne. Ak si nie ste istí, či vám daný predmet ešte poslúži, internet ponúka množstvo návodov na jeho ďalšie praktické využitie. Cieľom Slovenska je do roku 2035 znížiť mieru skládkovania komunálneho odpadu na menej ako 10%. Aj vy môžete prispieť k tomu, aby bol tento cieľ dosiahnutý. Inšpirujte sa predošlými radami a predchádzajte vzniku objemného odpadu. Najlepší odpad je predsa ten, ktorý vôbec nevznikne.